Priatelia a vy všetci milovníci zvierat a podporovatelia slovenského vidieka, toto sú naše dve slovenské jalovičky, ktoré keď vyrastú a dospejú, nám budú dávať kvalitné a zdravé mlieko. Avšak jednej z nich sa budeme musieť zbaviť. Pýtate sa prečo? Pretože nám to prikazujú zelení odborníci z Bruselu, podľa ktorých je kravička nepriateľ, pretože produkuje CO2 a našu planétu zachránime len tak, že znížime ich počet. Toto je ich teória, dámy a páni. Príde vám to ako neuveriteľná hlúposť alebo ako smiešný scenár z nejakej komédie? Nie, žiaľ, toto je realita zelenej dohody europoslancov z Bruselu, ktorú musíme bezpodmienečne zastaviť. Ak to nespravíme, tak môžeme rovno zrušiť aj tých posledných pár chovateľov hospodárskych zvierat na Slovensku, ktorých tu ešte máme. Ak chceme jesť zdravé a kvalitné slovenské potraviny a nie hociaký kontaminovaný odpad z tretích krajín, tak musíme v najbližších voľbách vrátiť zdravý sedliacky rozum do Európskej únie. Nenechajme o našich životoch rozhodovať bláznov, ktorí ešte aj naše hospodárske zvieratá považujú za nepriateľov.